Dobrý večer, ľudia. Dobrý večer, fanúšikovia. Dneska sme v Bratislave, sme kúsok od Slovenskej informačnej služby. A iba tak na zamyslenie, kratučký vstup, lebo toto divadlo, čo to sa deje, to je niečo nenormálne. Zoberte si, že bol Matovič bol zvolený ľuďmi, hej, vlastne podľa tých volieb, bol zvolený za premiéra našej krajiny. Potom oni si vymenili kreslá s pánom Hegerom a momentálne padla vláda a zase je pán Heger dočasný premiér, alebo pokiaľ som to správne pochopil. Je toto vôbec normálne, je toto vôbec možné, že proste takto bez súhlasu sa tu dosadzujú na tieto pozície, na tieto posty ľudia, ktorí vôbec neboli zvolení ľuďmi vo voľbách? Čo si o tom myslíte? Tak tieto voľby všetky sú zmanipulované. To oni dopredu uvedia, že kto tam bude premiér, kto bude minister, kto bude na vysoké štátne pozície. To je nenormálne. Ja si myslím, toto je výsmech ľuďom. Toto je naozaj výsmech všetkým ľuďom, ktorí normálne poctivo išli voliť. A to je výsmech národu. Fakt, je to výsmech. Proste taká je pravda. Žiaľ, ľudia, treba si určité veci uvedomiť, že proste týchto ľudia alebo tento systém vôbec neberie našich občanov vážne. Ale že vôbec ľudia. Toto som vám chcel povedať. Sme tu ešte s pani Mírkou, takže treba niečo s tým urobiť, lebo toto není možné, aby takýto výsmech do tváre bol proste ako taký flusanec do tváre očí občanom Slovenskej republiky. Lebo občania predsa volili týchto ľudí. Hej, pokiaľ boli normálne tieto voľby, čo ja si myslím, že neboli úplne legálne, ale proste evidentne boli zvolení títo ľudia. A jak je možné, že teraz sa tam dosadzujú ľudia, vymieňajú si posty bez súhlasu národa. Hej? Bez súhlasu národa na tieto posty, ktoré sú podstatné vo vedení štátu, vo vedení našej spoločnosti. Fakt ľudia, od srdca hovorím svoj vlastný názor, to je čistý bordel, je to čistý cirkus a treba to zmeniť. Treba to proste zmeniť, treba proste, aby ľudia prišli a dupli si. Hej? Asi tak nejak. Majte sa ľudia krásne, ďakujem, že sme sa stretli. Majte sa.